Zaspievať si, zatancovať a príjemne sa zabaviť. To bolo hlavné heslo country podvečera v klube seniorov, ktorý prvý júlový piatok usporiadali členovia miestnej organizácie Jednoty dôchodcov. Jej predsedníčka Ľuboslava Végová privítala všetkých účastníkov vrátane predstaviteľov mesta a potom nasledovala už len voľná zábava. O hudobný program sa postarali záhorácky heligónkari a známe piesne v štýle country prišiel na gitare zahrať aj predseda okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Ľubomír Bolo. Snad sem si zmýlil odjezd vlaku, měl spoždění snad 100 let. Já měl na míře do táboráku, který se konal na posled. A místo něj kouř nákladňáku mě v tomhle koutě přivítá. A louky plné paneláku, cez který slunce prosvítá. Měl jsem rád jarský důnik se žil, cesty toulavý, ty okery přesnil. Zlínou tmou, když kraj šel v létě spát, poznal jsem, že tenhle svět mám rád.